A na YouTube. Hej, ale mali by ste zohnať ďalšie sánky. Ohníme sa a podkudiť. Otoč to! Auta idú! Dosa, ideme. Dobre. Áno! Dosa! No, ja ňo nevidím. Je ešte tam? Neviem. Kde je lano? My nemáme lano. On utekol. On sa Tu je. Pozri, ak vyzerajú tie sane. Asi kde si ste? Tak nabehne. Opatrne, dárečky nevytrať! Najprv kúpime v Tesku sane. No jasné. Počkaj, v Tesku. Ty bach by už ho mohol podeliť. To už by mali gati sa dráne. Minimálne. Teraz sa ľahčume. Neostalo za ním ohnivá čára. Iba taký tým. Vrátim aj nitro. Prehoraný asfalt. Peťo, vyskúšaš to aj ty? Ne, nejde tam. Po teba? A po mňa si bolo. Áno, Navio. To bolo tesne. Počuješ, ak mu zeteroval oné podrážky. Za mojím autem. Máme dvoje stánky, ne? Troje. Troje dokonca, ale tej tretí nemôžeme robiť. No taká sa na to dojebeš. Odparkuj to! Brzda. Drží. Jak ja do tej łopatky sobie nie zrobię. Ja to ma zmysł na to. Takie to się postaci. To vidíš, si dvero nevidím. Poďte, smykam dozadu. Hlava sa mi točí. Napili? Ani vidím vás tu není. Hlava sa mi točí, hej. Mám mokrú prdel. Ja mám zmrznutú rič. Áno. Tak si tykal. To víš, jak musím, že to musíš takto, že aspoň keby ťa vidieť bolo, tak ťa není vidieť ani. Ty tykal do jeďka. Presne tam tykal. Tykal ju.